Môže to byť ešte virtuálne, to znamená v 3D realite. Roman ti dá okuliare a povie, a teraz poď. To je takzvaná tá VR technológia, veľmi odporúčam, je to veľmi dobré, každý by si to mal vyskúšať. Ja som si teraz kúpil takú novú hru, volá sa to, že Apollo 11, je po mesiaci. Mm-hmm. Mesiac som nebol doma. A som sa pýtal, hovorím, Marian, no jak tam na tom mesiaci? A hovorím, vieš čo, žiadna atmosféra. Nič. Bez atmosféry. Proste, totálna nuda na tom mesiaci. Žiadna atmosféra. VR, odporúčam, virtuálna realita. A na mesiaci je ktorý mesiac teraz? Február. November? Teraz kníh. Kľud s tým starším. Február, mesiac kníh. No...